Čaute chalani, vítajte späť pri ďalšom videu a dneska sa spolu pozrieme na 13 veľmi obľúbený film Twilight. Film, ktorý má na ČSFD 52%. Celkom dosť na takú blbosť, nemyslíte? Ak ste tento film ešte nevideli, tak ste na tom rovnako podobne ako ja. A ľutujem už teraz každého, kto to so mňou vydrží až do konca. Tak zoberte si niečo fajnové na chrumkanie a poďme na to. Film nám začína záberom na našu hlavnú komparzistku Bellu, inak sa to nazvať fakt nedá, ktorá sa sťahuje ku svojmu otcovi do mestečka Forks, kde je presne 3,120 people. Ďakujeme za info. Ináč, tátko vyzerá extrémne nadšene, že vidí svoju dceru po veľmi dlhej dobe. Cut it since the last time I saw you. Film nám v zápätí predstavuje ďalšie dve postavy, Winnetua a Jacoba, ktorý sa chváli, ako pekne opravil motor. I totally rebuilt the engine. A pozrite na tú Bellu. Oh my gosh! This is perfect. Bella začne chodiť do školy a ako zázrakom ju všetci poznajú. You're Isabel Swan, the new girl. Isabella, right? You're from Arizona, right? Odteraz budem Bellu volať celebritka. Rozhodol som sa, že do každého filmu si vymyslím nejaké prezývky, ale poďme naspäť k príbehu. V jedálni sa nám predstavujú členovia rodiny Kulenovcov. Nechce sa mi ich moc menovať, lebo podstatný je aj tak iba Edward, ale pre mňa navždy Šaňo Fekete. Celebritka sa nám do ňoho okamžite zamiluje a začnú na seba hádzať takéto pohľady. Jak z westernu. Už im stačí len pridať kolty. Jeden záber za druhým. Aha, znovu. Ale tentokrát má celebritka v batohu asi sústruming, lebo Šaňová reakcia je k nezaplateniu. Hey yo, what the fuck? Obaja sedia spolu v lavici a samozrejme, kámo, môžeš prestať? Toto je moc aj na mňa. Z pohľadu príbehu to vyzerá, že Šaňu asi nemá moc rád. Čo vy viete, možno je len dlží peniaze. Večer naša celebritka volá s mamou a mama jej položí otázku, či sa ku nej všetci správajú pekne. Kámo, fakt? Doslova sa jej všetci strkajú do riti. Anything you need? Tour guide, lunch date, shoulder crayon. Ukážkový príklad Simpa. Nasledujúce dni sa Šaňo moc neukazuje v škole a Belle to začína byť už trošku divné. Ale pozrite na toto. Toto mi robí radosť. Keď sa nám Šaňo konečne vráti do školy, tak začnú sa pomaličky zoznamovať s celebritkou a tá jeho výhovorka to čo je? You were gone. Yeah, personal reasons. Kámo, toto sa hovorí, keď s rodinou na lyžovačku a píšeš ospravedlnenku do školy. Alebo sa chceš len doma zajebať. Ďalej vidíme celebritku, ako postáva pri aute a druhé auto, ktoré ide naokolo, ju takmer zrazí, ale Šaňo to zachráni takto holou rukou. Nič nezvyčajné, ne? Celebritka je teda v nemocnici a príde za ňou aj Šaňo a takýmto spôsobom sa jej snaží nahovoriť, že celú dobu stal vedľa nej, keď ju zachránil. I was standing right next to you, Bella. Dobre, týmto by ma ešte ale to, že zastavil auto rukou, to už by mu asi neprešlo. Neskôr nám Jacob hovorí backstory o jeho kmeni vlkov a o nejakej nepriateľskej dohode, či čo to je. Blah, blah, blah. Normálne som v prvej polhodine filmu a už sa mi to fakt nechce pozerať ďalej, ale kvôli vám to spravím. Jedného večera ide Bella sama po ulici a začnú obťažovať takíto fešáci. Samozrejme, že na pomoc prichádza Šaňo, aby ju zachránil a ako moc ti musí kandliť z huby, že takto ten druhý zacúva. Fuj, do piče. Oboch následne spolu vidíme na večeri a takto sa má odpovedať, keď máš na zaplatenie len jedného večere. You're really not gonna eat? No, I'm on a special diet. Celebritka už začína mať podozrenie, že či je Šaňo úplne že v pohodičke, možno to bude tým, že jej práve povedal, že vie čítať myšlienky, možno tým, že je biely ako stena, alebo že zastavil auto holými rukami. To ti trvalo, Bella. Rozhodne sa s ním teda porozprávať o tom a toto fakt vyzerá, keby si s frajerkou dávaš nejaký sexuálny roleplay. Say it. Vampire. Šaňo tu Belle ukazuje svoju pravú podobu a presne viem, o čo išlo režisérovi. Aby každá jedna 13-ka bola, že Oh môj bože, Šaňo, ty si taký sexy. A však je to predsa viac dievčenský film, tak sa ani nečudujem.
Keď je Bella konečne sama, tak si zrekapituluje 3 veci. Že je Šaňo upír, že Šaňo chce jej krv a že Šaňa fakt miluje. Fakt? Nevšimli sme si za tú hodinu filmu. Celebritka je zavolaná ku ním domov, aby sa so všetkými mohla zoznámiť a takto si reaguje každého babka, keď ku nej dojdeš najedený. She already ate. Očividne ich to doma moc nebaví, tak Šaňa ju zobere trošku vyvenčiť na stromy. O pár dní, keď je doma Bella sama, tak volá opäť s mamou a Šaňa sa jej takýmto spôsobom preplíži cez okno. A pozrite sa na to, aká je z toho vzrušená, že sa jej niekto vie dostať cez okno domov. Ona je fakt psychoška. Strhne sa to trošku ku scéne. A Šaňo sa nám asi skoro urobil, lebo radšej takto vycúva. I can't ever lose control with you. Hej, vieš koho je. Šaňo sa teda konečne rozhodne zoznámiť aj s Belliným otcom. Just gonna play baseball. Baseball? Presne viem, čo tatkovi išlo hlavou v tejto chvíli. Kámo, ty mi dávaš dole dceru. Fuj. V následujúcej scéne režisérovi asi totálne zajeb... Lebo pozrite na to. Upíri baseball. Dobre. Našťastie hru preruší partička iných upírov, lebo aj oni túžia taktiež po celebritke. You brought a snack. Bohužiaľ Legolas, tento snack už patrí Šaňovi, takže smola. Vydajú sa teda na útek, lebo typickí debilkovci nevedia, čo znamená nie. Celebritka si ide po veci, pretože nikde už pre ňu není bezpečné miesto a odchádza preč so Šaňom. Na pomoc však majú aj zvyšok upírskej rodiny a radšej sa rozdelia, aby Bellu nebolo tak jednoduché vystopovať. Je predsa slávna, musíme ju niekde ukryť, ne? Tak poďme do random hotelu. Zabudol som spomenúť, že jedna členka upírskej rodiny má schopnosti telepatie alebo niečo takého a vidí druhého upíra, ako je Belle na stope, ale mierí do nejakého balet štúdia alebo čo to je. Bella okamžite vie, že tam chodila ako malá a dostane telefonát od Legolasa, ktorý prepadol jej mamu a začne Bellu vydierať, že pokiaľ za ním nedojde sama, tak bude musieť mamičke ublížiť. Bella teda neváha a hneď sa vydá na cestu. Ale keď dojde na miesto, tak v sekunde ju prepadá Legolas. Keď som na začiatku spomínal, že toto je moc aj na mňa, keď Šaňo tak divne po nej pokúkoval, tak tento to prestrelil ešte viac. Sorry. Bellu takýmto nepekným spôsobom odhodí a začne jej ubližovať, ale v tomto momente prichádza Šaňo, aby ju zachránil a strhne sa upírska bitka, ktorú Šaňo samozrejme vyhráva. Chalani si všimnú, že Bella je zranená a otrávená kusnutím a jediný spôsob, ako ju zachrániť, je Vycucať jej ten jed z ruky. A tu už som si povedal, že to fakt nedávam. Ale už sme skoro pri konci, tak už to budem musieť nejak vydržať. Vydržte to so mňou. Poďme to doťuknúť. Celebritka sa nám už zobudza v nemocnici a Šaňu len uisťuje, že ju v živote neopustí. Wow. A nakoniec sa spolu vydajú na ples a kámo, pozri na toto. Už aj so stenou sa viacej porozprávaš. Ja som vám zabudol spomenúť, že majú tam nejaký ples na konci filmu, ale to je jedno. Aj tak to pozerať nebudete, dúfam. Na plese k Belle dojde Jacob a asi na ňu skúsi opačný rýs a dúfa, že mu to vyjde. Pozrite na to. He wants you to break up with your boyfriend. Ale asi im to moc nevyšlo, keď im to prekazil Šaňo. Určite by ju zbalil týmto Jacob. Určite. A konečne tu máme poslednú scénu a tuto končíme utrpenie a už len vidíme Bellu, ako tancuje so Šaňom a Bella sa chce premeniť na upírku, ale ešte na to nie je ten správny čas, takže Šaňo to odmietne a musíme tu mať ešte ďalšie nechutné filmy, že? Tak toto bol koniec a dúfam, že to už v živote nikdy nebudem musieť pozerať, pretože toto by som doporučil maximálne človeku, ktorý si chce ublížiť. Ďakujem, že ste to so mnou vydržali do konca a úprimne sa vám čudujem. Ale ak sa vám video páčilo, tak budem rád, keď dáte like, odber, koment a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Čaute.